Prajem krásny dobrý večer z upršanej Bratislavy. Od mikrofonu vás zdraví Braslav. Dnes je 122. pokračovanie relácie Ako ďalej. Dnešný dátum je 25.4.2022 katolického kalendára. Ak nás chcete kontaktovať počas relácie, tak poprosím vás na e-mailovú adresu studio@slobodnyvysielac.sk alebo telefonicky, skôr asi v tej poslednej polhodinke po 7 hodine na telefónne číslo +421 zo Slovenska 048 381 0101. Mimo relácii otázky, či už k témám alebo k hosťom, môžete zadávať aj na našej webovej stránke drzava.slovensko.sk alebo na YouTube-ovskom kanáli Ako ďalej. Dnes pokračujeme v cykle témy koncepcia spoločnej bezpečnosti. Na úvod by som ešte chcel sa ospravedlniť poslucháčom. Bohužiaľ, tento rok som sa dostal do situácie, kedy prestal som stíhať niektoré veci, takže bohužiaľ tie relácie, ktoré som mal s Petrom Z, budú musieť byť vypustené, čiže opäť sa do éteru k vám vráti Peter Bula. Medzi iným aj budúcotýždňová relácia bude s Petrom Bulom a hneď sa a téma bude e-koruna alebo zázrak z Vurgelu. Ale čo sa týka tém koncepcie spoločnej bezpečnosti, tento cyklus ešte budem dokončovať a budem ho dokončovať s hosťom, ktorého už poznáte z posledných relácií, s Ľudom. Takže ahoj Ľudo, dovolím si ťa privítať. Zdravím, ahoj Braslav, zdravím aj všetkých poslucháčov pri príjimačoch. Dobre, dávam ti ďalej slovo. V podstate len urobím takú rekapituláciu, že robili sme viacero relácií na tému koncepcia spoločnej bezpečnosti od nejakých počiatkov jej vzniku, prieniku na naše územia slovenskej a českej vlasti. Už to nevolajme republika, ani štát, ani podobne veci. Posledná relácia, a ja viem, že treba hovoriť, že vraj, že ostatná, ale mne to tak neleze do toho krku, takže posledná relácia, ktorá bola pred dvoma týždňami, bolo ukončenie vlastne rozprávania o šiestich prioritách riadenia, alebo aj inak povedané prostriedkov riadenia, alebo prostriedkov vedenia vojny. Tu ešte možno spomeniem, čo sme vtedy nespomínali, nejakú definíciu, čo to je vojna. A teraz neviem, či to je definícia z KSB samotné, alebo je to skôr definícia Piakinova, lebo Piakin má už aj svoje nejaké vlastné odnože a definície. Každopádne tá definícia sa mi celkom páči, je to, že vojna je proces na ovládnutie ľudských, surovinových a energetických zdrojov. Myslím, že to je KSBčková záležitosť. Takže prešli sme si 6 priorít riadenia, pripomeniem, ktoré to boli, len v krátkosti, nebudeme sa k tomu vracať. Ak máte záujem viac opodrobne, tak je to predchádzajúca relácia o koncepcii spoločnej bezpečnosti a predošla. Takže 6 priorít, 6. úroveň, čiže najnižšia, je úroveň vojenská, to znamená tradičné vojenské prostriedky, ničiace a mrzačiace ľudí, objekty, technosféry a pamätníky kultúry. 5. úroveň, genetické zbranie, ako alkohol, tabak, drogy, tabletky, čo znamená zdravotníctvo, káva, ekologické znečisťovanie. Ja by som dodal aj hudba, zdravotníctvo, školstvo, potravinárstvo, šport. V podstate skoro všetko, čo dnes je nasadené na tej genetickej úrovni na ovplyvňovanie nás, ľudí, alebo tých sociálnych systémov, ktorých pôsobia. A preto na genetickej úrovni, pretože väčšina z týchto vecí, vrátanie napríklad potravinárstva, to znamená vrátanie GMO a podobne, nám určitým spôsobom ovplyvňuje našu genetiku a genetiku našich detí. Štvrtá úroveň, ekonomika a finančný systém, to sú peniaze, dlhy, úroky a tak ďalej. Tretia úroveň, to je faktologická úroveň, to je opis procesov a ich vzťahy, vieroučenia, ideológie, technológie, ovládania ľudí a faktológia vied. Druhá úroveň, chronologická úroveň, to je história a chronológia, smerovanie prebiehajúcich procesov.
prvá najvyššia úroveň, metodologická svetonázorová úroveň. Svetonázor, metodológia, kultúra myslenia, koncepcia a plnosť riadiacej činnosti. Toľko v rýchlosti o šiestých prioritách alebo prostriedkov riadenia sociálnych supersystémov. A na to nadväzuje vlastne dnešná téma, ktorú, čo by som poprosil ľuda trošku viacej rozviesť, ale ju tak uvediem. A to sú druhy moci a ich spolupôsobenie. Je zaužívané a vlastne sa to učí všade na školách, z televíznych novín to počúvame, že máme trojrozdelenie moci, že existuje moc súdna, moc výkonná, moc zákonodárna a toto všetko rieši. No ale keď sa pozrieme na realitu, tak realita vyzerá trošku úplne inak. Preto svoje doby si chlapci pri tvorbe KSB sadli nad tým, že no dobre, a pozrime sa na to, aké by malo byť to reálne, alebo aké je to reálne rozdelenie moci. Možno som mal začať s tým, že čo to je moc. Samotná moc je vlastne v praxi realizovaná schopnosť riadenia. Takže moc nie je to, že niekomu odovzdám moc a on má nado mňou moc. On musí nejakými spôsobmi, riadiacimi, či už štruktúrnymi, beštruktúrnymi, či už mocenskými, to znamená tými zbraňovými alebo tými silovými zložkami a podobne, buď vynucovať, alebo zase na informačnej úrovni ma presvedčiť o tom, aby som chcel byť riadený, alebo po prípade sa zúčastňoval jeho riadiacich procesov. Takže čo iné, ako nebudeme samozrejme rozberať asi súdnu moc, výkonnú moc, zákonodárnu moc z pohľadu tej oficiálnej politológie, ale prečítam vlastne druhy moci podľa KSB v krátkych definíciách a potom poprosím ľuda, aby to rozviedol. Začnem od tej najnižšej, čiže to od tej, alebo neviem, musíme začať od tej najvyššej, to je konceptuálna moc. Je definícia, že rozpoznáva faktory pôsobiace na spoločnosť, vytvára vektor cieľov, zahrňujúce všetky faktory, vytvára koncepciu riadenia k dosiahnutiu vytýčených cieľov. Druhá, ideologická moc, zahaľuje koncepciu do podoby priateľnej pre spoločnosť. To sú rôzne náboženstvá, rôzne izmy, LGBTI, média, mimovládne organizácie a podobne. Až pod tým je tretia, zákonodárna moc, a tá prispôsobuje právne formy, pravidlá, normy a zákony nadradené koncepcii. Štvrtá, výkonná moc, presadzuje koncepciu do života štruktúrnym a beštruktúrnym spôsobom. A piatá, súdna moc, dohliada nad dodržiavaním zákonnosti v spoločnosti. Alebo teda skôr to dohliada nad dodržiavaním realizácie tej koncepcie. Takže z tohoto nám je vidno, a myslím, že každý všímavý človek si to všimol napríklad na tlačových konferenciách politických strán alebo politických predstaviteľov, že v podstate tie vyzerajú ako výsluh, kde anonymný DAV, v úvodzovkách DAV, alebo anonymní ľudia, nazývaní redaktori, vypočúvajú svojich podriadených, poprípade potom aj cez svoje médiá alebo aj v rámci svojich otázok vnucujú svojim podriadením veci, ktoré majú nastavené v rámci nejakého svojho systému a to, ako to majú nastavené, je vlastne tá moc konceptuálna. A na základe týchto vecí zákonodárna moc potom tvorí zákony, výkonná moc ich presadzuje do života a súdna moc stráži dodržiavanie tohoto. Takže toľko odo mňa v krátkosti v rámci nejakých technických definícií tých mocí. Odovzdávam teraz tebe slovo, Ľudo, že by si rozviedol. Neviem, či bude začínať od 5 alebo od 1, ale to už nechám na teba. Jasne, ďakujem za slovo. Počujeme sa? Počujeme sa. Dobre, super. Tak to ešte na začiatku by som možno dúfam, že nás nebude prerušovať, lebo trošku blbý signál tu máme, som odcestovaný, som na služobke a riešime tu z roboty nejaké veci, ja mám teraz chvíľu pauzu, som poprosil kolegov, tak môže sa stať, že ja budem musieť na chvíľu akože odbehnúť niečo riešiť, ale v zásade by to malo celkovo prebehnúť, mám ešte záložnú sieť, takže uvidíme. No, k téme. Takže
podstate, ako si to zhrnul, ono to, tie formy moci, ich hierarchické usporiadanie a vlastne celý ich cyklus, jak funguje ten alebo celá tá, nazvime to, možno niektorí to nazývajú pulzácia toho presadzovania príslušnej politiky alebo názorov, alebo teda riešení spoločnosti v rámci riadenia funguje istým špecifickým spôsobom, ktorý je naznačený aj v tých oficiálnych verziách, že existujú, ktorí priznávajú, že sú nejaké tri formy moci, že vraj sú akože, by mali byť akože oddelené prísne a celý ten príbeh, ktorý mnohí z vás isto poznajú, nielen z médií, ale aj zo škôl. Z časti, akože je tam povedané znova časť tej celej pravdy a je troška ako upravená alebo troška prevrátená, hej? Aby tie znalosti ohľadom riadenia veľkých sociálnych supersystémov neboli prístupné k tomu dávu, aby sa, tak jak sme sa rozprávali, aby sa zachoval tá priepasť, zachovala v tých vedomostiach medzi tou riadiacou takzvanou elitou, ktorá ovláda tie technológie, základy technológií riadenia más, alebo teda skupín vyšších primátov, druhu homo sapiens, sapiens, jak sa odborne hovorí. Podobné metódy fungujú, nejak sme sa tiež už bavili, aj u iných zvierat, hej, lebo v človeku je aj kus toho zvieratka, čiže z toho to vychádza, preto sme sa na tom aj akože s tým stretli aj na našich katedrách najprv, teda v rozšírenej forme, v tom zmysle, že čo sa týka otázok riadenia, tak sme rozoberali akože nižšie organizmy od nejakých prvokov hmyzu alebo teda jednobunkovcov hmyzu cez jak sa to volalo stavovce až po primáty, vyššie primáty a tak ďalej, že tie vzorce chovania, čo sú zakodované aj v tých jednotlivých častiach mozgu, tých pôvodnejších predĺženej mieche až po teda kortex, respektíve neokortex, oni symbolizujú v podstate, alebo znázorňujú aj pekne psychiku, jednotlivé úrovne psychiky, jak je to riadenie, tie vzorce správania máme spoločné aj s tým treba s hmyzom, s tým napríklad s mravcami alebo včelami, hej. Že mnohé tie základná tá algoritmika tej logickej štruktúry neurálnej siete je veľmi je identická. Hej. Tam sa človek nepomne, on si myslí, že sa slobodne rozhoduje, ale to naozaj nie je pravda, hej. Že ono sa to dá veľmi pekne predikovať, aké varianty, možnosti má, či už ten jedinec alebo tá skupina, tak jak keď vidíte roj tých vtákov alebo tých rýb, alebo včiel, stádo nejakých divých koní alebo aj tých teda opičiek alebo vyšších primátov, tak je to štatisticky, masovo-štatisticky veľmi pekne predikovateľné už len na takých základných životných rytmoch, že koľko potrebujú jesť, koľko je tá, jaká je tá skupina, jaká je jej maximálna hustota na kilometr štvorcový, alebo teda u tých hmyzu na metr štvorcový, keď prestúpim tie kritické naplnenia tzv. Ekoniky, oni sa mi začnú správať inak, vzniká tam skupinový stres a tak ďalej. To je množstvo faktorov, ktoré ja si viem namodelovať. A tieto sa využívajú pri tých formách moci, pri politickom marketingu, aby sme teraz urobili veľký skok od toho takého úvodu, takej sondy do hĺbky kolektívnej psychiky tej neurálnej, tej logickej štruktúry neurálnej siete, tej skupiny, tých jedincov, alebo aj toho jedinca, lebo ten jedinec je tiež vlastne svojím spôsobom kolektívnou psychikou tých všetkých buniek, ktoré sú v ňom, alebo kolektívnym intelektom. Lebo každá bunka ovláda istým intelektom a istým určením, na čo je určená tie jednotlivé orgány ľudského tela a tak ďalej. Čiže oni formujú spolu ten kolektívny intelekt, ktorý je ešte o úroveň vyššie. To nie je len spojenie tých jednotlivých intelektov, tých buniek a tých orgánov, ale je to
je to vlastne istý bonus tam je, že keď sa spoja funkčne, hej, zladené, tak vytvoria toho človeka. A isto jeho psychikou, a takisto keď sa skupina ľudí spojí, tak to není len spojenie, teda matematicky suché sčítanie, hej, ale to posunie ich, pokiaľ je to funkčne zladené, na kvalitatívne novú úroveň, level ďalší. Hej. Tak to funguje všade v prírode tieto niektorí to volajú, to dávajú do súvisu aj s takzvanými fraktálmi, že tie vzorce základné, evolučné alebo funkčná algoritmika sa stále v prírode opakuje na jednotlivých úrovniach toho, či už v živej, ale aj v neživej prírode. Lebo aj neživá príroda môže ovládať v istom zmysle intelektom, hej, to je najdlhšie, že ako, lebo však počítače sú tiež v podstate, je to syntetické, ale sú to súčiastky živej prírody a ovládajú tiež intelektom. Hej. Čiže keď funkčne dám dokopy nejaké aj neživé objekty v príslušnom poriadku, tak môžem vytvoriť nejakú formu intelektu. Hej. Takisto, ale aj život ako taký, rastliny ovládajú, teda disponujú intelektom takisto aj zvieratá rôznymi formami. No, a aby sme sa teda vrátili k tomu ešte z toho druhého stupňa rozšírenia toho úvodu, že ako sa to využíva, napríklad tieto také v zásade odborné bežné znalosti, jak sa to využíva na riadenie spoločnosti. No, paradoxne tým, že sa systematicky demontuje školstvo, zámerne posledných 30 rokov zhruba, na západe už v podstate od niekedy od 60 rokov, tak cieľ je idiotizácia tej populácie v tom zmysle, aby bolo možné ich médiami presvedčiť, že tieto vzorce nie je možné predikovať, teda predpovedať správanie sa tých živočíchov, tých ovečiek v tom stáde, a aby tomu ľudia uverili, že aby natoľko degradovali hlavne v oblasti prírodných vied, že to považujú, že je to, teda uveria, že to je nemožné, že to, keď také niečo sa deje, že to by bol zázrak. Hej. To znamená, považujú tie skupiny ľudí, ktorí sa týmto profesionálne zaoberajú, a mohli po mnohé generácie, že to nemôže existovať, alebo že to je z oblasti rozprávky. To znamená, systematicky degradujú, demontujú intelekt, kolektívny intelekt tej spoločnosti aj tie jednotlivé subintelekty, ktoré tvoria túto ako modernú spoločnosť. Robia tzv. Odborných idiotov, nemecky sa to povie fachidiot, teda aspoň nemeckí kolegovia to tak volajú, že on je špecialista a čestne si robí svoju robotu, ale on je inak nepoužiteľný, jak by som to povedal, on, keby ho, ako človek tak či tak, hej, že keď človek, moderný človek, kebyže ho niekto dá do prírody bez nejakých pomôcok, tak on by v zájčo pravdepodobnosti zomrel, hej, že človek je tvor spoločenský. To znova ešte tretí stupeň toho úvodu k tým formám moci. No aby sme sa teraz konkrétne vrátili k tomu, čo si ty hovoril teda na začiatku, toto rozdelenie na tri formy moci sa stále omiela dokola v médiách. Učí sa aj na právnickej fakulte, pokiaľ viem, a že tzv. Moderná alebo demokratická spoločnosť, funkčná demokracia by mala vraj jednou z jej garancií jej fungovania je to, že tie formy moci musia byť oddelené. Teda bavíme sa o tých troch posledných formách moci, čo je teda piata forma moci, to je, alebo teda tretia forma moci, to je zákonodárna, štvrtá je výkonná a piata je súdna, alebo teda oni to hovoria prvé tri, dáme tomu, že teda zákonodárna, výkonná, súdna. No, keď ťa môžem chvíľku prerušiť, ono paradoxne sme už v dobe, kedy je, len slepý snad nevidí, že minimálne je tu nejaká nadradená moc na tú zákonodárnou, a to sú novinári. Keď si odmyslíme náboženstva, alebo keď si odmyslíme tú koncepčnú moc, kde naozaj tam môžu mať ľudia trošku pochybnosti, že či také niečo existuje, či existuje nejaká organizované skupiny, to nie je len jedna, ktoré vlastne z dlhodobého hľadiska nastavujú parametre fungovania tohto systému nejakým spôsobom, tak minimálne tú druhú ideologickú moc predsa už musí vidieť každý slepý. Ja hovorím, ten príklad je krásny, povedzte si hociakú tlačovú konferenciu, či už jedných alebo druhých, či už opozičníkov alebo koaličníkov,
A máte tam tých ich kvázi šéfov, ktorí sú zase len nejakí zástupcovia, nejakí čítači SMS-iek, alebo čítači nejakých správ od svojich šéf-redaktorov, že čo sa majú pýtať, ako sa to majú pýtať a podobne. Takže poprvé je to viditeľné v televízii, po druhé je to už absolútne priehľadné, ako mimovládne organizácie ovplyvňujú činnosť vlády a tým pádom nielen činnosť vlády a zákonodárnej moci, čiže aké zákony sa prijímajú a podobne, tak naozaj len ignorant môže hovoriť o tom, že existujú len nejaké tri druhy moci a že to je všetko. Že vlastne parlament môže hocičo. No, realita je úplne iná. No, realita je v podstate presne naopak, jak to býva v tom systéme, že to je to, ten staré židovské príslovie, o ktorom sme sa, neviem, myslím, už aj bavili, že starý rabín zomiera a zavolá si svojho syna na smrteľné posteli a hovorí, že poslednú rádu chce mu dať. Hovorí mu, že všetko je inak a iné verzie sa hovorí, že všetko je presne naopak. Hej. To znamená, že aby som pokračoval teda tam, kde, čo som hovoril, že na Univerzite Komenského, na právnickej fakulte sa hovorí o troch formách moci, ktoré sú teda, by mali byť vraj rozdelené, hej, pri funkčnej spoločnosti. Na masmediálnej komunikácii vo Trnave sa hovorí, že sú štyri formy moci, sa priznáva, alebo otvorene deklaruje, a že tá štvrtá forma moci je vraj teda tie médiá, že sú. Aspoň, že to priznávajú. Áno, áno, hej. Ako hovoria to tak, ako pre svojich študentov, hej, jak sa povedá, pre svojich veriacich, hej, ale tiež časť vedy bohužiaľ má charaktery takej korporátnosti, alebo nechcem povedať sektovosti, hej, ale aj tých asociácií rôznych špecialistov, odborníkov, ktoré tie vedomosti sa snažia dávať len svojej úzkej skupine svojich ako chcú sa do sekundičku, lebo máme tu nejaký problémik. Moment. Dobre, myslím, že je to v poriadku. Že počkaj, kde sme skončili? Že sme hovorili o tej masmediálnej komunikácii, že oni to nehávajú ako teraz si nehávajú tieto inak deklarujú na vonok k bežnej civilnej populácii a inak interne sa rozprávajú medzi sebou iným spôsobom, niekedy aj priamo, tak jak vo firme, keď sa baví vedenie tej firmy alebo majiteľ s niekým a keď sa baví so zamestnancami, hovorí niečo iné, tak aj v politike, keď sa niekto baví z trebárs na medzinárodnej scéne a inak sa vo vnútropolitické alebo v komunálnej politike rozpráva so svojimi kolegami alebo teda s voličmi alebo, no, a tak ďalej. Čiže oni to tam hovoria v podstate otvorene. Tam sa dostávame vlastne, nieže k paralele, ale k prepojeniu s tými otvorem moci k tým šiestim skupinám prostriedkov univerzálnych prostriedkov komunikácie alebo teda vedenia vojny. A to je, teda sa vlastne dostávame k tej druhej priorite, teda respektíve tretej, to je ideologická moc. A čo, ako si správne povedal, to sú médiá, alebo kedysi to boli náboženstva a rôzne filozofické systémy, ideologické systémy a tak ďalej. A dneska teda tú rolu tých náboženstiev, tej masovo štatistické manipulácie toho dávu prebrali tzv. Médiá. Tam tak veľmi zaujímavé je tá klasická otázka, že prečo sa tí politici, keď si hovoril, že tí novinári sa ich tam snažia grilovať a teda usmerňovať, že čo by ak mali, alebo vlastne kontrolovať ich, hej. A tí politici sa ich nepýtajú, a že pre koho robíte vlastne vy, ako tých novinárov, lebo každý z tých novinárov je zamestnanec, neexistuje nezávislá žurnalistika, to je proste, kto niečo také vám bude tvrdiť, tak jak neexistuje nezávislý človek, každý človek je závislý na svojom okolí, a jak sme sa bavili, že v tej prírode sám by neprežil, je tak špecializovaná už tá spoločnosť a človek je tak otrhnutý od tej prírody, že veľké problémy by mal aj probík, aj nejaký preper, survival špecialista, že dlho, ako pri prvej väčšom probléme, tak ťažko z toho vykorčuluje. To znamená, že ten človek, aj ten novinár je závislý, vždycky pre niekoho pracuje, nedostane inak akreditáciu väčšinou,
Takže a ten majiteľ, aké on má záujmy, do jakých klubov chodí, jakú politiku presadzuje a tak ďalej, na základe toho, čoho preferuje jedných politikov, na základe pred druhými, na základe čoho vyberá otázky, ktoré sa má ten novinár pýtať. Hej? A ten novinár to nedostáva, dostáva to už formou autocenzúry predspracované, že on už sám vie, že čo by sa asi jakým spôsobom mal pýtať, kam to má smerovať, lebo inak sa na tú pozíciu ani z toho new camera, teda z toho ktorého prvýkrát prijali do nejakej novinárskej agentúry tlačovej, alebo teda začal robiť novinára pre nejaké periodikum, dajme tomu, alebo pre nejakú televíziu, a tak by ho tam ani by nešiel ďalej hore, ani by ho nepustili dávať nejaké interview. Hej. Čiže on dostane v podstate predpripravené, teda dostane na začiatku, keď tam príde, si to predstavte tak napríklad, že dostane na nejaké témy, ktoré má akože pripraviť, hej, a ten jeho nadriadený, alebo teda šéfredaktor, si to s ním preberie, že čo o tom napísal, a mu dáva také otázky, ako navigačné otázky, hej, typu, že a toto, nemyslíte, že toto by možno, že sa mohlo aj takto ešte inak napísať, alebo tuto ste sa mohli tej osoby, ktorou ste robili interviu, skúsiť spýtať týmto smerom, hej. On mu proste nebude vysvetľovať väčšinou, že čo presne, jak má robiť, ale on sám má takzvané proaktívne pochopiť, že ktorým smerom to má tlačiť. Hej? Čo je želaný výsledok. Hej? Ja si osobne myslím, že toto je, popisuješ takéto slušné, že nemohli by ste toto tak, alebo takto by to, že toto hovoríš možno situáciu spred 5-10 rokov. Dnešná situácia, myslím, že je jednoduchšia. Proste toto urobíš takto a hotovo. Keď sa ti nepáči, tak ako nepamätám si, ako bola ten novinár, ktorý bol ešte aspoň v postoji, odkiaľ tiež musel byť odídený, pretože už to nevedel zvládať ďalej s takouto, nie že autocenzúrou, ale cenzúrou pracovať. Na druhej strane samozrejme sú aj ľudské bytosti, aj vo forme novinárov, ktoré už automaticky sú nastavení nejakým spôsobom, tým aj netreba ich netreba usmerňovať, pretože typu napríklad zarytý protirúsky bude vždy hájiť ten západ, proste na západe je tráva zelenšia a podobne, takže je to aj o type psychiky a myslím, že do tých mimovládok a do médií, mainstreamu, alebo jak v Rusku hovoria, žltej žurnalistiky, neviem prečo žltej, to by ma tiež zaujímalo, tak tam už systémovo sú odfiltrovaní, charakterovo poznačení ľudia, ktorí môžu urobiť kariéru a potom ju aj urobia tak, ako ju robia. Dobromyselní sociopati. Aby som upresnil, to, čo ja som popisoval, to je v prípade, že je dosť času a cieľom toho je vychovať autocenzúru, to znamená automaticky alebo autopilotáž pod prahovú toho jedinca alebo toho novinára ako nástroja do budúcna, pretože to je efektívnejšie, ako keď mu dávate priame rozkazy, tým pádom vy ho musíte riadiť v tzv. Ručnom režime ako šéf-redaktor, čo je veľmi náročné, stojí to veľa času, to sa robí len v tzv. Havarijných situáciách alebo kritických prípadoch, keď to nestihajú, a áno, robí sa aj toto, je to vždycky kombinácia, ale snaha každého šéf-redaktora je to vychovať aj v podstate aj manažer, aj v korporáte, vo firme, určite sa s tým stretávate, tí, ktorí ste tým prešli, vychovať k autocenzúre a k tzv. Proaktívnosti a tzv. Integrite, čo je definícia, to je konať za každých okolností tú správnu vec, to znamená v rámci pseudomorálnych hodnot tej organizácie, pre ktorú pracujete. Ej? Že je tam nejaký hodnotový systém, to znova to je prepojené s hodnotovým manažmentom. Celý tento mechanizmus, táto mašinéria vychováva potom tých zombíkov, ktorí majú za svojich psychológov, že keď niekto začne pochybovať, alebo presne to, čo si hovorili niektorí novinári, ktorí chceli z toho vystúpiť, tak z mafie. Že potom sa už vám jasne nedvojzmyselne dajú najavo osobne, že nikdy sa už, ale keď vystúpite z toho kolotoča z mafie, nikdy sa už nikde na svete nezamestnáte, lebo vám to dajú do posudku, dajú vám paragrafy, hrubé porušenie pracovnej disciplíny a tak ďalej a tak ďalej. A hlavne pokiaľ máte hypotéky, vám to nezabudú spomenúť, že máte rodinu, deti a tak ďalej. Sa vám budú vyhrážať osobne. To sme zažili aj osobne, že takéto, to je proste súčasť tohto režimu, ktorý som prišiel teraz pred 30 rokmi, ktorý vystrieľal ten režim predtým, ktorý je
nevyhral preto nutne, že je lepší a je v niečom efektívnejší, je zrúdnejší, má samozrejme aj svoje pozitíva, ale čo sa tohto týka, je oveľa tvrdší, efektívnejší. Autocenzúry, čo sa týka autocenzúry a prevracania hodnota ako otrokárskeho režimu, lebo je to tiež časti bol otrokársky systém, hej, ten marxizmus. To je systém, ktorý má nejakú ideologickú elitu a potom je ten DAO, hej, ktorý tá ideologická elita má riadiť. Hej. Riadi ho nie na princípe financií, ako tento systém, ktorý je v podstate financizmom, hej, je fašistický a má charakteristiky financizmu. Hej. To znamená, finančná veľká časť je ekonomicky, to znamená treťou prioritou komunikačných prostriedkov, univerzálnych komunikačných prostriedkov riadená. Štvrtou. No, aj podľa toho, odkiaľ ideme, hej, keď ideme z hora, áno, štvrtou, hej. A sa začal dole, lebo mnohí začínajú vojenotky, ale áno, pravdu. Hej, no, je v tom chaos presne slovo o českých začínať, ale áno, tiež je to prirodzenejšie, to je najnižšie začínať. Ale terminológia KSB je taká. Áno, máš pravdu. Len tiež ľudia, ktorí už sú tiež niekedy dopletení, lebo ľudia to väčšinou sú naučení zo školy začínať presne takéto číslo, že nemajú najvyššie priority, ale od nuly začínať. Presne k tomu sú ťahaní, že aby začínali od nuly a postupne sa prepracovali hore, čo nikdy sa im nepodarí. Hej. Pokiaľ morálne nepadnú, hej, to znamená, že sa kvalifikujú, jak máfie. Chvíľku ešte, spomnul som si na to meno novinára, Dag Daniš sa volá tento čestný človečik. To je možné. Ako, není jediný, bolo i viacero. Není jediný, samozrejme. Znam tiež niekoľko novinárov, aj spoločakov niektorých bývali, ktorí išli robiť novinárov, a tiež to, občas to preberáme, je to tam... Akože je to veľmi, veľmi ťažká pozícia, lebo sú to žoldnieri prvé línie, hej. A majú neľahko tí, ktorí sa aj snažia aspoň trošku morálky tam preniesť, tak majú to takmer nemožné, hej, že lebo ten systém je tak tvrdý, hej, v tomto. Prečo to robia? Keď poznáš nejakých, otázka, prečo to robia? Kvôli tým 1500 eur? Alebo... To je na dlhšie, to by sme mohli samostatnú reláciu o tom urobiť. Takisto, ja keď sa spýtate, že keď niektorí kolegovia išli robiť teda z našich katedier, ktorí sú top kvalifikovaní na tieto pozície ako vrchné podľa strategického manažmentu, že jak to môžu robiť, hej. Že mnoho ľudí tam napríklad je taký, že naozaj úprimne chce pomôcť, len ono je to nastavené tak, že postupne vás to pohltí. A keď už ste príliš v tom, jak niektorí politici, ktorí na začiatku neboli zlí, jak sme sa aj bavili, ja neviem, že tak to môžem povedať, že z istých okolností som z časti aj z podstate tak súkromné, polosúkromné, poznal niektorých politikov vďaka rodine, napríklad Mikuláš Dzurinda tiež nebol, pokiaľ vie, čo si pamätám, že zlý človek na začiatku, hej, že ono ich to postupne pohltilo, že oni, ten celý mechanizmus, my sme to skúmali, keď niektorých kolegov alebo známych priateľov nám takto zobrali, že ich zobrali na školenie do Nemecka alebo do Ameriky, niekedy dokonca na týždeň alebo na dva, a vrátili úplne vymenenú osobnosť. Že prejdú takým brainwashingom. Áno, môže sa používať aj rôzne chemikálie, psychotropné látky, ktoré im podsunú, ale sú techniky dostatočne efektívne na to, ale vy sa na to musíte kvalifikovať, tam sú znova podmienky, vás dlho sledujú, vás je veľký kádrový posudok, jak sa kedysi hovorilo, pár giga dát, čo sa nám zbierajú, či ste vhodní a či ste aj vydierateľní a tak ďalej. No a podľa toho sa potom kvalifikujete, lebo toto je predpoklad toho, aby ste sa dostali na vyššiu pozíciu. Hej? Keď chcete, keď máte záujem. Je to jeden z predpokladov. Dá sa to obísť, ale to by ste musíte chápať mechanizmus, musíte tú technológie dostatočne ovládať, aspoň v hrubých črtách, aby ste vedeli, jak cez to prejsť. Jak cez nejaké vypočúvanie, hej, vyšetrovanie a jak sa vyhnúť tým úskaliam, ktoré tam na vás proste prechcať ich. Hej, ale dá sa to. Len to je znova, to je ďalšia téma. Máme momentálne vo svete jeden príklad a to je súčasný prezident Ruskej federácie, ktorý tam bolo viacero faktorov, že ako k tomu došlo. A není jediný, sú aj iní politici, ktorí sú, ako, ale sa o nich až tak nevie, on je taký akože prominentnejší tiež.
sám, jak sa hovorí, who is Mr. Putin, že to je téma tiež dlhá, že jak hlavne tá skupina, ktorá ho tam vyniesla, aj mechanizmus, akým on sa tam dostal, aj. To nebolo len skupina, ktorá ho drží, lebo to tiež je o skupinách, to je o elitách a podobne. To je ťažko povedať presne. To sú jeho následníci, hej. Čo sa hovorí, že je najprísnejšie strážené tajomstvo dnešného Ruska, že kto sú jeho následníci, je teda, ktorí sú kandidáti, lebo musíte mať niekoľko kandidátov v prípade ako z bezpečnostných dôvodov. No, ale aby sme sa vrátili ešte k tej téme, teda k tej masmediálnej komunikácii v Trnave a potom na kurzoch strategického manažmentu sa učí 5 foriem moci a učí sa, že sú musia byť nerozlučne spojené, aby fungoval ten systém, ten režim a že vždy sú nerozlučne spojené v podstate. Hej. Keď sa deklaruje opak, že sú rozdelené, to je v podstate len kamufláž reality pre tie nižšie vrstvy spoločnosti. Hej. Proste oni tie formy moci musia fungovať jak hodinky. To je jeden mechanizmus. Hej. Čiže, aby sme sa dostali ku konkrétnym príkladom, znova je to paralela s tým, ty si načetol inak aj tie typy psychiky, tiež s tým súvisia, to nie sú typy psychiky, jak sa v jednej časti popularizovanej psychológie, alebo tej pseudopsychológie, tej humanitárnej, alebo jak niektorí kolegovia z prírodovedno technických vied hovoria humanitmárnej, ako tmári. Psychológie učia, že sú tí cholerici, sangvinici a proste toto rozdelenie, ale to je iné rozdelenie, ktoré je, možno sa niekedy k tomu ešte dostajeme, typy psychiky podľa hlavne morálneho nastavenia toho jedinca a miery chápania a schopnosti konať. Teda človek, ktorý zostal na úrovni v podstate toho stajňového zvieratka, hej? Stádovitového zvieratka ustajneného, alebo teda neustajneného. Čiže v podstate, že nevyrástol na úroveň nad toho zviera, že vyzerá ako človek, ale v podstate má charakter len takého zvieraťa, alebo ešte ani nie zvieraťa, to sú väčšinou narkomania, takýto, že ani zviera nerobí tú dlhodobú, väčšinou teda nerobí tú dlhodobú samovraždu cez psychotropné látky, lebo má pud seba záchovy. Ak to potlačí ešte aj ten pud seba záchovy, tak to je ešte nižšie, ako klesne pod úroveň zvieraťa. To sú tí naši spolupčania, ktorí prepadli tým rôznym psychotropným látkam. Hej. Najčastejšie alkoholu a teda iným. No a nad tým teda, to sú tí ako narkománi, potom sú tie také zvieratka, potom sú tí, ktorých volajú aj biorobotická kultúra, celá naša je v podstate, že automaticky, len ide slepo podľa kulturologických automatizmov, čomu tie médiá povedia, čo prebere z tej kultúry, nejak kriticky to nehodnotí, nemení to, len ide so stádom, akože s davom, hej, a není to už len zviera, akože tupo stádovité, že ale na báze základných inštinktov, teda jesť, piť, čo na, teda jedlo, rozmnožovanie a tak ďalej, ale už aj tie kulturologické stereotypy ako preberá s nimi ich odpracovávať tú algoritmiku toho kulturologického inžinierstva, ktorá mu bola predložená v priateľných formách, jak sme sa bavili v tých šiestich skupinách, teda univerzálnych skupinách komunikácie, respektíve vedenia vojny. Aj. A nad tým teda biorobotická, alebo teda zombíci to niekedy volajú, tak nad tým je potom to, čo starí Gréci volali diamone, je ten démoník, ktorý vie tie kulturologické stereotypy aj sám preprojektovávať, že si ich uvedomuje a ich mení, hej, aj v sebe, aj vo svojom okolí. Hej. To znamená, že on preprogramováva tú autopilotáž tej skupiny alebo celej tej kultúry, toho národa, tej civilizácie, že je schopný toho si to uvedomiť, rozlišiť tie sociálne deje, ktoré tam bežia, prírodné a sociálne deje, ich algoritm, ich teda frekvenčné charakteristiky, ich rytmiku, fázové posuvy, amplitúdy, vlnové dĺžky a tak ďalej tých procesov, a tým pádom vie identifikovať ich parametre a vie ich meniť, zrýchlovať, spomalovať, vychylovať i vie ich spájať, rozdeľovať a tak ďalej.
tie deje, alebo teda procesy. No, to je teda demonika, alebo to, čo hovoria demonkracia, aj moderne povedané. No a nad tým, že tým je človek, ktorý si to uvedomuje a nerobí to, ale neprogramuje to pre svoj vlastné dobro, ale pre dobro všetkých sa snaží pomôcť. To není altruizmus, ale to je takzvaný ten bolcentrizmus, že vidí, že svet sa netočí okolo neho, ani okolo jeho rodiny a okolo jeho klánu alebo národa, ale že sú tu vyššie princípy, ktoré je dobré vedieť rozlišovať a spolupracovať s vis major a pomáhať ľuďom, lebo keď bude spoločnosť slobodná, môžem byť aj ja slobodnejší, keď nebude spoločnosť, tak sa hovorí slobodná, ani ja nebudem ani žlobom a to zomel, aby najneskôr moje deti. Hej. Čiže si uvedomuje to, čo je tá sloboda, že to je vedomá nevyhnutnosť. Že pochopí, že čo asi v živote by mala byť tá jeho náplň, hej, vo vzťahu teda k vis major, teda alebo Bohu, k Otcu nebeskému, jak to niektorí hovoria, a že jak môže tej spoločnosti pomôcť a tým pádom stále ho napadajú mu potom tie komplexnejšie a komplexnejšie úlohy, ktoré čo môže urobiť predu ich s čo najväčším dopadom pozitívnym. Ne? A tam to ide potom exponenciálne, aj tie benefity, ktoré z toho dostáva ten človek s veľkým čo. Ne? No, to sú typy psychiky, ktoré sa možno dostaneme ešte podrobnejšie niekedy, ale teraz, aby sme sa vrátili k tomu, k tej ideologické moci alebo k tým médiám, tak to prvoradé, jak sme sa bavili, je ten základný svetonázorový a teda politický koncept, ktorý chcem pretaviť do spoločnosti, aby ho odpracoval aj algoritmus. Ako tá bazálna kulturologická matrica, ktorú projektujem, tá je teda buď bolocentrická, alebo teda neegocentrická, hej, že chcem vytvoriť spoločnosť, kde čo najviac ľudí bude môcť naplňať svoj optimálny, objektívny, teda objektívne optimálny potenciál, hej, to znamená, sa budú môcť čo najviac ľudí realizovať, že nebudú jak idioti vo fabrikách len stále montovať, 80% ľudí robí robotu, ktorú nenávidia, hej. A že budú, a každý sa rodí s talentami, že môže rozvíjať druhá väčšina ľudí tie talenty, znamená, má tá základné materiálne zabezpečenie na to, čo by ekonomika by mala práve na toto pracovať, na základné materiálne zabezpečenie, to je prvá úloha ekonomiky, nie tzv. Pokrytie luxusu tej elity. Hej. Lebo dnešná ekonomika nastavená na primárne, hej, na prvý bod, hej, toho cieľového vektora je pokrytie toho neukojiteľného luxusu tej elity. Hej. To znamená, ten prvý bod, hneď prvý bod je bezodný. Hej. Preto je celý problém nastavením ekonomiky a financie, hej, že tam stačí zmeniť položky cieľového vektora a zrazu tá ekonomika je veľmi pekne riaditeľná a efektívna a môže naplňať svoje úlohy, ktoré má voči národom, voči štátu, voči celé kultúre, voči celé civilizácii. No, ale aby sme sa vrátili teda k tomu, tej základnej koncepcii politickej, čiže my tu máme, ale nemáme tento politický systém alebo koncept, my máme otrokársky systém posledných 5000 rokov teda, v rôznych formách, ktoré sa za posledných zhruba 200-300 rokov ešte veľmi menili, posledných niekoľko storočí a hlavne za posledných 150 rokov niekoľkokrát ešte zmenili, ale iba formy tej otrokárskej koncepcie, ktorá dnes má masku demokracie, ale je to oligarchická totalitná demokracia, ktorá čiastočne aristokratická, podobné, jak boli demokracie v starom Grécku, ktoré boli všetko otrokárskej demokracie. Neviem, nepamätám si ani zo školy, že by sme tam mali nejakú formu reálnej demokracie. V helenistickom období už tak, či tak nie. Všetko to boli otrokárske, aristokratické demokracie, prípadne tyranské, hej, ale kde 80% ľudí aj tak nemalo právo voliť alebo nemohlo to nejak ovplyvniť. Boli nejaké povstania a tak ďalej, ale dlhodobo neboli nejak moc úspešné. To znamená, že tie elity, takzvané elity, si to ustrážili. No a teraz túto otrokárskú koncepciu, ja keď ju chcem ako príslušník elity, ju chcem pretaviť do reality, hej, že mám tento nápad. Ja medzi tým budem chvíľku rozprávať. No, dobre. Mne sa krásne potrebujem krásne, 2 minútky, dobre? Mne sa krásne páči taká definícia, že v rámci tej otrokárskej koncepcie je najkrajšie citovaná v starom zákone na princípe a budeš vládnuť nad mnohými národmi a oni nad tebou vládnuť nebudú.
Je to súčasť starého zákona, je to samozrejme akože písmo pre ten vyvolený národ, ale v princípe je to skôr je to nejaký princíp, ktorý je používaný aj v rámci elity. To nemusí byť elita nejakej národnosti alebo nejakej príslušnosti v zmysle genetickej alebo v zmysle jazykovej, lebo dneska myslím, že všetky národy alebo skoro všetky národy sú skôr národy jazykové, nie až tak genetické, ale presne v tom zmysle napríklad všetky monarchie, ktoré aj dodnes existujú, ako ten princíp v Británii, že je pre ľudí absolútne normálne, že tam nejaká kráľovská rodina, ktorá je nemecká, ktorá sa len premenovala, ale odmyslíme si to, že je nemecká. Pre nich je absolútne normálne, že existuje nejaká šlachta, že tam má nejaké privilégia a čo už do takého sveta som sa narodil, tak toto je a tým pádom to musím uznávať. No ja k tomuto hovorím jednoducho, toto ja odmietam. Proste odmietam nadradenosť hociakého človeka, hlavne takýmto spôsobom nadradenosť a už vôbec nie na základe dedického princípu. Keď sa vrátime k tej, presne tejto konceptuálnej moci, čiže tej najvyššej, čo to presne je koncepcia a svetonázor a podobne, sme rozoberali v tých predošlých reláciách, takže o tomto myslím, že viac sa dozviete z tej relácie pred dvoma týždňami alebo pred štyrmi týždňami, kde sa myslím, že pred štyrmi alebo piatimi týždňami, každopádne pred nejakými štyrmi reláciami v rámci KSB. A najlepšie je to popísané na našom YouTube, čiže na YouTube kanále Ako ďalej. Tak pokiaľ vás zaujíma tá svetonázorová rozšírenejšie, tak nájdete tam. Poprípade druhý zdroj. Svoje doby ešte v decembri som robil prvé dve relácie na tému koncepcia spoločnej bezpečnosti a taký výcud vrátane jednoduchých definícií jednotlivých týchto vecí, o ktorých rozprávame, nájdete u nás na stránke država.slovensko.sk. Cez túto stránku sa cez kontaktný formulár dá aj nám zadávať otázky nejak dlhodobejšie do ďalšej relácie. Trošku nešikovnejšie je to samozrejme na YouTube, kde nedá sa úplne všetky tie YouTube-ovské kanály alebo YouTube-ovské videá sledovať, že komentáre sú, nie sú. Jednomu máme nejaké komentáre, možno sa k tomu dostaneme v rámci poslednej pol hodinky, ale ja by som navrhoval tak, že uzavrieme túto tému. Môj návrh je taký, že uzavrie túto tému druhou moci a ich spôsobu spolupôsobenia. Alebo máš ešte niečo dôležité k tomu? Spôsob, akým sú spojené. Čiže máme teda, čo sme sa bavili o tých základnom, dva varianty základného politického konceptu, to znamená varianta jedna, spoločnosť, kde čo najviac ľudí môže naplňať svoj optimálny potenciál, svoj objektívne optimálny potenciál, a potom je spoločnosť otrokárska, kde je pyramidová, kde mám nejakú elitu, a ktorá nepustí ostatných a bude zneužívať ich potenciál na svoje súkromné ciele, bude sa snažiť čo najviac blokovať ten rozvoj, pretože to zachová jej garanciu moci, ako je informačný náskok, čo sa týka informácií ohľadom technológie riadenia. No a tento otrokársky koncept ja potrebujem nejakým spôsobom sprostredkovať tým ľuďom do kolektívneho podvedomia. To znamená, ja musím vyvinúť metódy na to, aby to pre nich bolo priateľné, stráviteľné, hej? A ideálne, aby to milovali, aby to sami realizovali, to svoje otroctvo, hej? Lebo bez toho súhlasu tých otrokov ja potrebujem dozorcov, čo je ekonomicky, zdrojovo náročné, aj energeticky. Proste to není tak jednoduchšie, keď to sami, tí otroci sa samoriadia vlastne v kontexte toho konceptu, ktorý som im určil. To znamená, že ja to musím pekne zaminovať, ak sme sa už bavili minule v tých náboženstvách alebo v tých ideologických, filozofických systémoch, dať na kľúčové pozície nejaké míny, a nejaké trigger pointy, nejaké spúšťacie mechanizmy, ktorými zablokujem im vedomie a prípadne isté pozície podvedomia, a tam im to vlastne downloadnem, teda stiahnem im to do toho, tam zavediem, hej, už cez kulturologické stereotypy, cez filmy, cez ideálne, keď to dám do vzdelávacieho systému,
vlastne aj do zvykov tej spoločnosti, stereotypov, už zamontujem dlhodobo v priebehu 10 až 100 rokov. To znamená, že mám základnú koncepciu politickú, pre tú vytvorím, či už cez náboženstvo, alebo teda dnes moderne cez médiá, ju vo vhodnej forme, nech sa hovorím, nainfikujem do spoločnosti, alebo intervenujem do... Indoktrinujem. Na to je taký odborný výraz. Teraz mi to vypadlo. Jak zaočkovať, aj teraz je slovo zaočkovanie, aj to sa môže použiť, že ju naočkujem tomu stromčeku alebo tomu jedincovi tej skupine v priateľných formách cez rôzne blockbustery, seriály podprahovo. Hej, že tam, jak je podprahový marketing, že tam je rôzne product placement, hej, že tam dávam rôzne produkty, aby ľudia to brali ako samozrejme a začal podverom, si budú také produkty kupovať, alebo jak je 25. obrázok v kínach, jak sa kedysi robilo, že tam dali nejaký produkt, aby si to potom ľudia podvedome kupovali, že oni to vedome nevnímali a podvedome troška to funguje častočne. Hej? Ale keď takéto metódy v modernej forme rozpracované sú veľmi efektívne, v tých blockbusterov, možno sa jednotlivé firmy, blockbustery, jak Hollywood pracuje, čo vlastne úloho Hollywoodu, jaké metodiky oni používajú a tak ďalej. Z odborného hľadiska. No a teraz na základe tých stereotypov, haló, počujeme sa? Počujeme sa. Á, dobre, super. Občas kontrolujem, lebo neviem, či mi to nevypadáva. Keď sme to už teda nainfikovali, alebo zaočkovali do tej rastliny, do tej kolektívnej osobnosti, a ona sa mi tam ujala, ja ju podporujem ešte všemožne cez tie Overtonové okna a vrteti psem a všetky tieto také klasické, čo sú už zaužívané, aj like ich dnes bežne už pozná. Tak, slovenský salamová metóda. Áno, salamová metóda, aj presne, ako hovoríš, cibulkový systém, salamová metóda a tak ďalej a tak ďalej. No a na základe toho potom už tí ľudia, to je tá krása takzvanej demokracie, lebo demokracia môže reálne fungovať samozrejme, ale za istých veľmi konkrétnych okolností, ktoré keď nie sú splnené, tak je z toho najstrašnejšia totalita, ako si vieme predstaviť, ak aj dnes vidíme, že to pomerne zostrujú. Čiže demokracia môže fungovať len, keď ľudia majú dostatočnú mieru chápania o objektívnych mechanizmov, objektívnych prírodných a sociálnych procesov. Hej. Vedia ich rozlišovať, ich smerovanie a vedia ich riadiť. To znamená, to je otázka gramotnosti v oblasti riadenia, inak povedané. A čo by mala byť súčasťou vzdelávania v náuke spoločnosti alebo v religioetike, jak sa to na základných, myslím, nie, ale hlavne na stredných školách, jak sa to učí teraz ten predmet, tak tam by stačilo toto v krátkosti dať a to by už urobilo svoje dielo a tie deti by boli oveľa menej manipulovateľné, tí študenti. Hej. No a čiže ja, keď to tam dostanem do tej spoločnosti, stereotypy, moment. Je to dneska s ľudom trošku komplikovanejšie, takže ospravedlňujem sa. Možno by som aj dovysvetloval trošku, že ako fungujeme my aspoň v rámci tejto relácie. Cez Skype dobrovoľníci, neorganizovaní, neplatení vo svojom voľnom čase, takže neviem, či má niekto takú predstavu, že Slobodný vysielač funguje ako platený redaktori, tak ja o tom neviem. A priznám sa, že ani úplne dopodrobná neovládam zdravím, systém. Zdravím, už som... Dobre, ja som medzi tým dobre, niečo porozprával. Ja som troška počul aj. No, čiže mne sa tam podarilo zafixovať tie zmeny tých stereotypov tej populácie, alebo v tej cieľovej skupine, alebo u toho jednotlivca aj, tak tá, proste potom tá populácia, alebo ten národ si už v tých tzv. Demokratických voľbách na základe toho spomedzi seba vyberie reprezentantov, ktorí už majú osvojenú, samozrejme v podvedomí, tú politickú koncepciu. A na základe oni sami, tí delegáti, vypracovávajú tie zákony. To znamená, že mám zákonodárnu moc. A na základe toho z nich sa potom vyberá, teda sa zostaví vláda, ktoré to aplikujú, tie zákony, a tie súdy potom už len chránia tú koncepciu základnú politickú. A tým pádom sa tam sa ten kruh uzatvára. Hej?
to ten či už infernálny kruh v prípade otrokárskej politické koncepcie, alebo kruh na špirále rozvoja tej danej spoločnosti, kde si stále viac a viac ľudí môže realizovať svoj optimálny potenciál. Čiže toľko, tak to akože sme trošku zrýchlili tie jednotlivé nuancy. Ono preto oni vybrali v 17. 18. storočí, keď sa utvárali tie konštitučné monarchie parlamentárne v podstate v Británii, vo Francúzsku, v západnej Európe, tam, kde bol ten spoločenský systém nejak tak najviac rozvinutý, ale podobné formy boli už aj predtým, boli aj napríklad na Islande, ale aj u starých Slovanov, v starom Rusku tiež boli tie tzv. Veče, alebo v tých norských to bolo the thing, sa to volalo, alebo teda po anglicky, po francúzsky parlament, tam, kde sa rozprávali, ako tí starejší, kde sa stretli u nás na zobore, teda ten sobor, alebo zbor, kde sa stretli starejší a riešili problémy spoločnosti. No, a to boli v podstate základy demokracie, takisto jak v starom Grécku. No a oni si nakoniec tie elity videli, že toto je objektívna tendencia, lebo riadiť môžem len objektívne tendencie, objektívne deje. A že tak, jak monoteizmus je objektívna tendencia, preto aj zvíťazil nad tými politeistickými kultami, teda vyzerá, že to tak je od staroveku. Tieto oni sledovali, tieto elity, tieto objektívne socionaturálne tendencie, alebo teda deje, tendencie vývoja tých dejov, alebo teda procesov v prírode a spoločnosti, a ich charakteristiky, dávali ich do superpozícií, skladali ich a na základe tých grafov oni potom sa určujú tie kritické body, kde prichádza k tým zmenám a viem odhadnúť prognosticky, čo sa mi tam udeje a viem dopredu urobiť preventívne kroky. No a v demokracii, takzvanej demokracii, tak krása totality budované na demokratických princípoch je tá, že stačí mi obobrať väčšinu. A tým pádom som obobral všetkých, pretože nemusím ich kontrolovať, oni sami tým, že uznávajú ten systém, sa mi prispôsobia tomu totalitnému režimu, lebo povedia, no prehrali sme voľby, tak musíme teraz trpeť a vyčkať, skúsiť v ďalších voľbách, lenže keď ošefujem vlastne väčšinu strán, alebo všetky strany, plus minus masovo štatisticky a vytvorím si sám od sobou opozíciu, tak môžem to pomerne udržateľné dlhú dobu držať pod kontrolou, prípadne občas to resetnem a tak ďalej, ak to vidíme aj dnes na tých jednotlivých modeloch tých tzv. Demokratúr západného typu. Hej. Jednotlivých tam sú testované rôzne varianty prístupu k tým cieľovým skupinám podľa kulturologických stereotypov, tých lokálnych, podľa hustoty populácie, podľa klimatického pásma, podľa rozdelenia rozdelenia populácie na vidiecky typ, mestský a tak ďalej. Tam mám také mnohé znova prírodné a sociologické parametre, podľa ktorých nadefinovávam tie kulturologické matrice. Čiže preto to... Haló, počujeme sa? Počujeme sa, jasné. Počujeme sa, dobre. No, čiže podľa toho sa to nadefinováva a tak, na kursoch strategického manažmentu oni toto sa tiež hovorí otvorene, že nie je možné rozdeľovať formy moci, že sú prirodzene spojené a keby som sa to pokúsil rozdeliť, jednak, že to v podstate není možné, ale by sa mi zosýpal systém, hej? Že prečo by som to robil, hej? Lebo tým znefunkčím vlastne celý mechanizmus riadenia spoločnosti. To je základ jeho princípu. A samozrejme tým dole budem tvrdiť úplnú absurditu, že to neexistuje, respektíve, že to je rozdelené, alebo že sú len tri, alebo kadejaké iné blbosti. No, blbosti rôznych sa tvrdí aj ešte väčšie. Čiže toto není ako jediná, ktorá sa... Výhodou terajšej situácie je to, že ľudia si to môžu, sa k tomuto môžu dopatrať, majú internet k dispozícii, teda aspoň zatiaľ, majú VPN-ka a hlavne je to tak neuveriteľne viditeľné, či už novinári a podobne. Okrem možno tej piatej najvyššej, tej konceptuálnej moci,
kde ale tam tiež rozumnejšie. To logicky tiež to vyplýva. Presne tak, že ono tie mediálne domy, tie myovátky a podobne sa správajú z nejakého dôvodu tak stádovito, ako sa správajú. A celé je to tak samozrejme nastavené. Takže, no a plus je obrovská zásluha a to je vlastne chyba v systéme, ktorá sa stala. Tých chyb v systéme ich, keď hovoríme o tej otrokárskej alebo o tom biblickom projekte, tak tých chyb v systéme sa stalo viacero. Jedna chyba bola napríklad vznik Sovietskeho zväzu stalinovského typu. A tam za niekoľko desaťročí určitá časť, významná časť obyvateľstva tejto zeme si odžila život, ktorý bol spravodlivejší ako život oligarchický alebo život v otrokárskej spoločnosti. Napriek všetkým nedostatkom, ktoré tá organizácia samozrejme mala. No a toto z nich vybiť je už veľmi problém. Prosím. Koho si teraz myslel? Lebo my to, stalinovské to obdobie. Stalinovské obdobie, Sovietský zväz, Soviety. Tomu je treba ešte celé znova prekopať, lebo potom tam prišlo strašne veľa nánosov, sa to nezrovna objektívne hodnotilo a bola... Tie režimy boli nepriateľské tomu naklonené, ako určite tam nebolo všetko ideálne, všetko správne, urobil sa tam aj veľa chýb, ale tie zásadné princípy mnohé určite sú použiteľné aj v rozumnom kontexte, akože to... Takže, no ale k čomu som chcel dôjsť je, že ďalšia chyba v systéme, ktorá sa stala, je vôbec vznik koncepcie spoločnej bezpečnosti, vznik veľmi kvalitných analytických materiálov, alebo skôr metodologických materiálov a ich rozšírenie bez nároku na autorstvo, aj keď som počul, že v poslednej dobe niekto sa tam snaží, dokonca v Británii, a myslím, že je to Jefimov, ktorý sa snaží zalicenciovať si autorské práva na KSB. Ale Veličko, ale z iných dôvodov. Alebo Veličko, hej. Ale to není, to sú takéto... Nie, to je na margo, ale každopádne koncepcia spoločnej bezpečnosti je niečo vlastne, čo dá sa definovať ako nejaká chyba v systéme, s ktorou samozrejme systém vie pracovať, aj s tým určite pracuje a to vidíme na dnešnom stave napríklad tých konceptuálnych hnutí alebo konceptuálnych hnutí v Rusku medzi súčasným vnútorným prediktorom, poprípade Piakinom, poprípade následovníkmi Zaznobina a tak ďalej, že je vidno, že s týmto tiež niekto pracuje a nie všetci z nich sú asi na tej správnej strane. Ale nevieme my odtiaľ to definovať. Keď chceš, môžeme o tom robiť reláciu. My sme sa s nimi o tom bavili aj z jednou, aj z druhou stranou, vlastne aj s treťou, aj s inými. Nemyslím si, že toto je dôležité presne. Sme v našom prostredí Slovensko-Českom. Ideálne Slovensko-Polsko-Českom. Bolo by krásne, keby aj obyvateľia Polska s nami komunikovali a navzájom sme sa počúvali a dohadovali sa na tom, ako bude vyzerať budúcnosť tohto nášho priestoru, pretože už sme v období, kedy sa musíme spoľahnúť sami na seba, či už ako osoby, ako rodiny, ako obyvateľia, ako niektorí to volajú národy, jazykové skupiny, no ale sme v procese, kde bude veľmi rýchlo, veľmi dôležité si uvedomiť, že potrebujeme obnoviť Československo a nemyslíme teraz republiku, štát a podobne, ako to vyzeralo, ale spoluprácu obyvateľov Českej republiky a Slovenskej republiky a najlepšie aj Polskej republiky na vytváranie niečoho nového, nového systému, ktorý by tu mohol fungovať, lebo ak to necháme vytvárať niekým iným, tak to dopadne tak, ako vidíme, že to dopadá, to znamená, sme vo fáze poslednej v rámci vývoja kapitalistického, ekonomického fungovania a tá posledná fáza je vždy fašistická. Zažívame to už vyše 2 rokov. Kooperovať musíme, ako koordinovať tie
tie svoje snahy a v dnešnej dobe už to nemusí mať nutné formu nejakých oficiálnych, myslím teda aspoň nejakých oficiálnych štátov. Podstatné je to, čo sa reálne robí. Nemusí sa to s fanfárami, dokonca by to bolo kontraproduktívne, ale v tichosti zlaďovať tú vzájomnú činnosť, kooperáciu na tých bodoch, na ktorých sa zhodneme, na tých ideálne na tých všetkých podstatných, ktoré máme vypracované, ktoré sú tam, sa tam aj spomínajú. Aj tá ekonomická časť hlavne, lebo však, jak sme sa aj minule bavili, ľuďom, čo tam budeme ľuďom vysvetľovať, keď nemajú čo jesť, alebo keď len od svitu do mrku makajú na tú hypotéku, aby ju splatili. Čiže toto treba, toto ľudia potrebujú riešiť, preto tam je ten celý ekonomický model, ktorý by v rámci, áno, jak hovoríš, Slovenska, Čiech, Polska, otázka, do jaké miery s Maďarmi tiež kooperovať, prípadne s Rakúšakmi, prípadne celé to... S obyvateľstvom, áno, presne, s obyvateľstvom kooperovať, ale treba si uvedomiť, áno, tak to elity, takzvané elity sú problém nielen v Maďarsku a Polsku, ale aj v Čechách a u nás. Čiže súčasné elity problém. Čest výnimkám, tá elita sa vždycky odtrhne od tej reality, od toho národa a je z toho cvakne v hlave, jak v tom pánovi prsteňu, pokiaľ sa o ten prsteň moci nedelí. Hej, no tak tam, tak jak v tých rozprávkach, to, no, vždycky sa to udeje. Hovorím, sú niektoré výnimky, by sme v dejinách mohli teraz sa o tom baviť, že ktorí pravdepodobne alebo menej sa nehali zmanipulovať tými nadnárodnými elitami a sa neotrhli úplne alebo takmer vôbec, že zostali s tým národom. Takže to tiež sa môže stať, hej, ale celková tendencia väčšinou je, že čím, tam je problém, že keď sa niekto sám snaží, to je problém aj tých všetkých guruov a rôznych tých kňazov, rôznych tých kultov, že keď sa oni snažia sami vyrásť a ísť príkladom, čo je síce dobré, ale on keď pôjde príliš ďaleko a nepotiahne z tých svojich blížnych, hej, jak sa hovorí, bratov a sestry z okolia, obrazne povedané, tak, že im nedáte technológie v nejakej priateľnej forme a nezačnú to aj oni používať, tak on príliš ďaleko sa od nich ich predbehne, hej, a on podľahne pokušeniu. A to je, a potom končia väčšinou tí všetci guruovia a manažéri a takýto končia, no, hovorím, spýtajte sa nejakého psychiatra klinického, že koľko percent osadenstva tých kliník tvoria práve títo guruovia manažeri. Ej. Budete šokovaní z tých čísel. A to sú často potom nevratné procesy, lebo oni potom chodia na tie šľaké školenia a tam také rozširovania vedomia a podobne, o ktorých tiež sme sa bavili v minulých reláciách. A tam oni im si proste, jak sa hovorí ľudovo, odstrelia ten dekel. Alebo skúšajú rôzne psychotropné látky, aj rôzne jogínske techniky, ktoré sú dané, alebo korporátne, teraz moderné techniky, ktoré im rôzne dávkujú špecializované firmy. No a oni sa zblázia. Často to na tom človeku ani neví, alebo vytvoria tam kolektívnu schizofréniu. To je tiež ďalšia veľká téma, ale jakým spôsobom sa vlastne v korporáte postupuje a jak sa zombifikuje to, lebo oni fungujú všetko na princípe sektových metód, aj do veľkej miery. Čo je s výnimkám a znova, a sú tam aj technológie, ktoré sú aj v rozumnej miere použiteľné, ale gro je naozaj tento problém, že oni sa potom proste odtrhnú od toho svojho okolia, alebo úzká skupinka sa odtrhne a im z toho cvakne, hej? Tak ako zjednodušene povedané, ale no a tie návraty z týchto stavov, z týchto akutných psychos, potom straty rozlišenia medzi vedomým, podvedomým, medzi individuálnym a kolektívnym podvedomým, tak sú veľmi náročné a často takmer nemožné. Či už sú to premedikačné, teda premedikáciou vyvolané stavy, alebo nejakými technikami meditačnými, alebo fyzických cvičení a tak ďalej, ktorými sa to dá dosiahnuť. Tam sú potom veľké problémy. Čiže tieto elity, takzvané elity, alebo tí, ktorí sa s nimi, ktorí ašpirujú,
či už lokálne alebo globálne elity, tak tiež sa stretávajú s obrovským množstvom problémov, ktoré, ale hlavným ich problémom je egocentrizmus. A to vidíme aj, bohužiaľ, aj na našej pronárodnej scéne. Tá má podobný problém, paradoxne, ak tá slnečkárska scéna, že ten bezbrej egocentrizmus, že kopec z nich, keby sa normálne správali, a to strší z nich, to vyslovene otázka, prečo sú takí ľudia, prečo sú práve takí ľudia tam podporovaní, kým sú tam podporovaní, do aké miery si to oni uvedomili, lebo väčšina z nich si to ani neuvedomuje, hej? Že oni to myslia dobre, no a čo slnečkári tiež to nemyslia zdar, no väčšina z nich to myslí dobre. Tých akože profesionálnych grázlov tam není zase až tak veľa. Čiže toto sú, a to už ideme do praktických aplikácií týchto technológií, do politiky, otázky bezpečnosti, teda bezpečného použitia, otázky tých z testov spätné väzby alebo skúšek správnosti, hej, či je to dobre používam bezpečne a či to funguje, čo tam treba skorigovať pri tom súbore technológií, teda napríklad, čo sme sa bavili o tom KSB DVTR, kde sumarizovali teda naši starší kolegovia tieto technológie do nejakej formy také ucelené, aby ľudia, kto chce ísť teda byť spoločensky činný alebo podnikať, aby tie technológie riadenia si vedel osvojiť, vedel si ich osvojiť bezpečne a používal ich tak, aby neuškodil sebe, svojmu okoliu, a aby ideálne, aby to nepoužívali ľudia proste egocentricky, lebo hlavne to ego vlastne to blokuje a spôsobuje všetky tie problémy. Keď to chce naozaj ľuďom pomôcť, svojmu okoliu, svojmu nelen národu, proste všetkým ľuďom, ktorí sú, alebo brať to ako ľudstvo, hej, z globálneho pohľadu, že stávať tie svoje zámery tak, aby to bolo konformné, aby to bolo tak zamerané, aby to tým ľuďom naozaj teda malo snahu pomôcť. Hej. Lebo potom je mnohých problémov v budúcnosti sa dopredu, už vopred vyvaruje, hej, automaticky. Ani na ne nenarazí, hej, keď to dobre nastaví. Ale znova, nie altruisticky, respektive altruisticky, nie tým, že idem sa seba obetovať, nie. To znova, lebo keď sa niekto sebe obetuje, tak potom buď, ak sa hovorí, zaučí, alebo ochorie zbytočne z preťaženia a potom potrebuje sám pomôcť druhých a už im ani moc nepomôže. Čiže všetko s mierou, jak sa hovorí. Preto je tá miera to kľúčové slovo. Aj v celé vlastne KSB sa o tom okolo toho točí. Aj, že celé to hľadanie miery, tak jak aj zdravý sedlácky rozum, jak intuícia, je v podstate zmysel premiéru, je to hľadanie tej miery. A jej popis nejaký lexikálny, aby tú mieru, ktorú som už spoznal, aby som ju vedel nejak popísať, pomôcť aby iným, aby ju lexikálne to sformulovať svoje skúsenosti svojmu okoliu, svojim deťom, aby oni nemuseli vždy začínať stále každá generácia odznova. Aj? To sú tie skúsenosti predkov. To ohľadom toho zmyslu premiéru, alebo teda Gréci to volali teória, pozorovanie po slovensky. To je to pozorovanie tých dejov v prírode, v spoločnosti, a z ktorého ja robím príslušné vývody, že na čo, jak to celé funguje, jak sú tie deje, ich prírodné cykly, a teda tých prírodných a spoločenských dejov, a či ktorým smerom idú, či je to dobré, alebo či tam sa rysuje nejaký v budúcnosti priekak, že potrebujem zasiahnuť. Na základe toho vytvorím nejakú teóriu, hej, že jak to asi funguje, na základe skúsenosti minulosti. Teória je vlastne prax získaná z minulosti, hej, a ktorú ja chcem podať ďalej, hej, nejakému svojom okolí, alebo teda svojim potomkom. No a na základe toho vypracuje model, a toto je teda ako ten model, jak sme sa bavili, ktorý možný model, ktorý ponúkame ako riešenie, teda to KSB DVTR, čo naši teda starší kolegovia z bývalého východného bloku vypracovali. No, čiže tak ešte som chcel zhrnutie, možno, že nejaké. Neviem, ty máš ešte niečo, koľko máme času? Máme posledných 10 minút. Ja by som navrhoval, že máme tu jeden e-mail ku KSBčku. Aj e-maily si mi nejaké posielal, ale tam bolo treba heslo, ja som sa tam nevedel nalogovať, komentáre boli, otázky. No, tak veľmi jednoduchý od Mareka. Zdravím všetkých, ktorí sa podieľajú na reláciách KSB.
Posúvam ich všetkým svojim známym, ktorí to potrebujú zorientovať v tejto oblasti. Som vám vďačný za vcelku zrozumiteľné vysvetlenie KSB problematiky, keďže sám sa v tom snažím zorientovať a pochopiť to už pár rokov. Mám na vás jednu otázku, na ktorú by ste mi mohli dať odpoveď, keď budete rozoberať tretiu prioritu riadenia, alebo aspoň rozviesť túto oblasť pre všetkých. Ako podľa KSB, ako podľa vás vysvetliť alebo pristupovať ku rôznym náboženským zjaveniam? No, takto, náboženské zjavenia. Ťažká otázka, lebo presne. Čo sú otázka, to zjavenia? Ono, v podstate sme to už z časti aj rozoberali, ale môžeme sa k tomu vrátiť. Sú takzvané, to, čo ľudia považujú, začneme pekne od píky, to, čo ľudia považujú za zázrak, hej, lebo zázraky neexistujú v tom zmysle, že už sám život je zázrak, všetko okolo nás je zázrak. Hej. Keď to človek, dáme tomu, že to stvoril Boh, hej, že niečo také ako Boh existuje, väčšina tých kolegov, starších docentov, aj tých komunistov, ktorých sme tam mali, tak nepokúvala o tom. Oni len proste sa dištancovali od náboženstiev, ale v podstate unisono sa vyjadrovali, že niečo ako Boh alebo ten vyšší princíp alebo vis major, že je veľmi vysoko nepravdepodobné, že by niečo také neexistovalo. Alebo matematicky vyjadrené, že tá pravdepodobnosť, že by tie zákony prírodné, ktoré tu sú, jak povedal Kant, hej, že čo ma najviac fascinuje je hviezdne nebo nado mnou a tie morálne zákony vo mne, hej, tak že tie zákony, že by tu boli bez cieľa a cieľ musí niekto definovať, že logicky niečo, nejaký vyšší princíp a zbožstenie prírody ako panteizmus, to tiež zase moc nedáva logiku. Čiže nejaký vyšší princíp, nejaký autor, hej, alebo autorka, hej, tak asi tu niečo také je. Takže z toho oni vychádzali. No a tieto, čiže my ale ako z prísne vedeckého princípu nepoznáme samozrejme všetky prírodné zákony. Hej. My poznáme nejakú časť a čím viac ich poznáme, tak jak hovoril Sokrates, na tým viac z nepoznaného narážame. Hej. Lebo ten kruh nášho poznania sa rozširuje a tie hranice s nepoznaným sa stále zväčšujú. Hej. Logicky, keď si to predstavíte graficky, hej, že máte malý kruh, hej, tak ten hraničí, alebo teda keď si dáte gulu, tak ten je povrch, ktorý naráža, ktorý je vlastne hranicou s tým nepoznaným, je relatívne malý. Je. Čiže toho nepoznaného sa zdá, že tam není až tak veľa. Ale keď máte veľký kruh, alebo veľkú gulu, veľkú sféru, tak toho nepoznaného je tam podstatne viacej. Čiže to, že je niečo, že je poznáme veci len zatiaľ nepoznané. Možno, že raz v X tej generácii to budeme ten daný proces alebo dej, ktorý niečo takéto, to, čo sa nám javí ako zázrak, že to bude vedieť kvalifikovať, kvantifikovať a popísať a predvídať a tým pádom riadiť. Hej. Toľko akože k zázrakom. To sú proste dostatočne zatiaľ s veľkými písmenami, dostatočne nezmapované prírodné a sociálne javy. Hej. Čiže To sú zázraky, alebo pán mal na mysle zjavenia. Zjavenia no sú niečo iné ako zázraky. Zjavenia, akože keď myslí zjavenia, lebo niekto považuje aj tie zázraky ako zjavenia, ale keď myslí ako zjavenia, že nápady, že mu príde nejaká myšlienka, hej, ak to myslí v tomto kontexte, hej, to tiež tým súvisí, že zjavenie v zmysle, že mi príde nejaký nápad, nejaká myšlienka v nejakej forme, či už je to v sne, alebo že vidím, vlastne sa mi zdá nejaký obraz, tak je to proste nejaká správa, nejaký informačný modul, ktorý mi prišiel. A teraz je otázka, odkiaľ prišiel, jak som ja nastavený, aká je moja miera chápania a schopnosť konať. Lebo keby rovnaké zjavenie, keď dáte, alebo informáciu, inak povedané, keď to chápeme v tomto kontexte, lebo tam by bolo treba tiež ten pán, že jak to presnejšie myslel, tam by boli treba tak jak sa znova vrátime sa k tým Židom ako starej kultúre, hej, ktorá má svoje lepšie aj horšie stránky,
jak sme sa už tu neraz bavili, tak väčšinou prichádza tá protiotázka. Keď niekto dá otázku, tak sa pýtate, no dobre, a ako si to myslel? Aby to špecifikoval, aby ste videli, akú má úroveň chápania, v akom kontexte to myslel. No a keď dáte tú istú otázku 10 ľuďom, tak budú tam isté spoločné črty, ale každý to aj troška špecificky bude chápať. Čiže to zjavenie myslím, že pán mal na mysli zjavenie ani nie tak v zmysle prichádzajúce myšlienky podobne, ale skôr prorocké. To znamená tie údajné predpovedania budúcnosti alebo v našom prípade už minulosti, keďže sa to už udialo. To súvisí potom, ako znova to súvisí s týmto a potom ďalej s prognostikou, čo sme tiež rozoberali, že kebyže sa bavíme o autorstve, že odkiaľ to prišlo tá informácia alebo to zjavenie, alebo tá predstava toho človeka, že keď sa chce pozrieť akože do budúcnosti, alebo vidí do budúcnosti, no on sleduje tie deje, alebo teda procesy je po slovensky v deje, ktoré sa okolo neho dejú a v ňom a vidí, že no áno, keď budem mať masté ruky a pôjdem krájať cibulu s nožom, tak môžem sa šmiknúť a švacnúť do tej ruky a budem aj unavenejší, menej sústredený, tak tým tá šanca je väčšia, tak a hovorí aj svojmu synovi alebo svojej manželke, že dávaj pozor, lebo sa rafneš, hej? Alebo keď zasadím, čo sme sa minule bavili o tých zemiakov, že zasadím zemiaky a ich nepolievam, tak nemusí byť prorok, že asi je sucho, tak mi asi bude ich málo, alebo nebudú žiadne vôbec. Hej. Čiže na jeseň. Hej. Čiže to sú také základné veci, že človek sleduje tie deje, nemyslí teda v stavoch, ale vidí tie deje, že odkiaľ kamu smerujú a jak si hovoria Číňania, že keď sa nedotkne kormidla, tak hrozí, že ten dej, alebo tá skupina dejov príde presne tam, kam smeruje. Hej. Že tam to neboli žiadni zázrační ľudia, ani v tom staroveku tí tzv. Proroci, ale to boli proste zdravý sedlácky rozum a videli, kam to ide, aj tá spoločnosť, hej, to aj dnes, hej, to môžeme presne tak plus minus určiť, to nemusíme byť kľúci z prognostiaku, jak sa hovorí. A ďalšia vec je, že môže byť aj vnúknutie, ktoré, že som schopný takéto veci vnímať, lebo treba z Boh, alebo iný informačný modul, hej, keď som súčasťou nejakej skupiny, tak aj odtiaľ mi môžu prichádzať z tej kolektívnej osobnosti alebo z toho kolektívneho intelektu nejaké informácie aj na podprahovej úrovni, alebo mimo bežných zmyslov. Hej. To je tiež samostatná veľká téma, jak to zhruba funguje, táto mechanika informačných polí. Ja potrebujem identifikovať, že tá informácia alebo to zjavenie, že odkiaľ je, hej, na čo je určené, čo mi ono umožňuje vidieť, či je to pravda, či je to skreslené, či je to ilúzia, hej? Alebo či som schopný to interpretovať správne, presne tak. Áno, hej, či to môžem aj môže mne alebo niekomu aj poškodiť, hej, že je to nejaký podvod, hej? Ale môže byť v ideálnom prípade, keď sa budeme baviť ideálny prípad, že je to, že naozaj ma napadlo niečo dôležité, to sa volá tzv. Kráľovská informácia, alebo no, božské vnúknutie. No, proste niečo, čo je dôležité. Príklad rozprávka o Teslovi, ktorému sa veľa vecí prisnilo. Áno, alebo čo sme minule tiež rozoberali, to bola v nejakej inej relácii, myslím, ale to dobre sedelo. Napríklad tá prognóza, keď bola trojská vojna, táto proroctvo Kassandry, hej, že to mesto bude zničené a tak ďalej, ten Laokon, potom jak zomrel ich ten had ich z mora vyliezol a ich akože zjedol. No väčšinou tie proroctvá bývajú často negatívne, lebo pozitívne proroctvá aj v rozprávkach ľudových to je tak, že tie rozprávky sú väčšinou, že počúvaj mládenec, hovorí mu tá stará vedma, že choď na tom raz cestí, máš tri cesty a teraz choď kde chceš, ale tam túto cestu neber, lebo tá cesta je zarúbaná. Hej, cesta je zarúbaná, šarvanci po nej idú. To je upozornenie, že tam je červená. Že už predchádzajúce generácie zistili, že tadiaľ neradno ísť, hej, že toto nerob. Čiže to je taká príprava, že kadiaľ. No, a to sú upozornenia, tie skúsenosti predchádzajúcich generácií.
môže byť ale aj vnúknutie, ktoré je, jak sme hovorili, tá kľúčová informácia, ktorá je dôležitá pre celú spoločnosť a ju môžu, lebo keď ju dá nejakému alkoholikovi, ten ju ani nerozliší, je zbytočné, aby prišla z hora, ako myslím od Vis Major, alebo teda od, jak sa ľudov hovorí, Otca Nebeského, že treba robiť nejaké kroky, lebo že stane sa toto a toto, že to vidí jasne v sne, alebo aj cez deň sa mu to príde ako v jasných obrazoch do hlavy, kortex mu to evokuje nejakú. No a mu prípadne aj riešenie hneď nápadne, že čo treba urobiť, aby povedal tým a tým ľuďom a spolu niečo urobili nejakú akciu, či nejakú intervenciu, hej, jak sa odborne hovorí terapeuticky, tak teda medzi terapeutmi, že treba niečo zmeniť, hej, že teraz, lebo potom už môže byť neskoro, hej, že včas. A to sú tie informácie, ktoré tí ľudia by mali potom dávať ďalej a s nimi pracovať. Hej. A je dôležité rozlíšiť také informácie, ktoré majú celospoločenský význam. Hej, to, čo si, no, možno aj Tesla, to by bolo tiež na dlhú debatu. Že preto som povedal, že rozprávka o Teslovi, lebo nemáme úplne istotu, ako sa veci diali. Áno, dobre, áno. Ľudo, máme 19.31, takže sme na konci našej relácie, takže trošku to utneme v tomto. Ja ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom. Ďakujem aj za niektoré otázky. S ľudom ešte myslím si, že ešte jednu reláciu spravíme. Je otázka koordinácie, či to bude za 2 týždne, čiže toho 9. mája. To sa dohodneme aj s Petrom Bulom, aj s tebou, Ľudo, že či sa dá. A tam asi by sme dokončili tému ľudskej psychiky a možno rozobrali tému súbornosti podľa KSB. Každopádne na dnes myslím, že dostačujúce čas sme vyčerpali, takže ďakujem za pozornosť. Dám ešte posledné slovo tebe na rozlúčku. Ja vás zdravím. Znovu opakujem, budúci týždeň relácia s Petrom Bulom na tému e-koruna alebo zázrak z Vurgelu. A druhá informácia, čo sa týka mojej osoby, toto je jedna z tých posledných relácií v rámci ako ďalej na najbližšie obdobie. Z časového hľadiska, bohužiaľ mi to nevychádza. Takže ak niekto by čakal ešte ďalšie rozhovory s Petrom Z, tak najbližšiu dobu to nebude. A dokončíme tému KSB a ďalej bude pokračovať Peter Bula. Takže ja sa lúčim a dám posledné slovo ešte tebe, Ľudo. Jasne, ďakujem. No, s ohľadom tých typov, ako základných typov konštrukcií ľudskej psychiky alebo tých logických štruktúr neuronálnej siete, jak je koncipovaná, hej, môžeme sa o tom ešte porozprávať, hodne tam aj kolegovia starší a teda aj akademici špecialisti teda to rozoberali aj v tých materiáloch, ktoré sme dávali linky, kde si to môžu aj či už zadarmo, alebo aj v knižnej forme stiahnuť, koho to teda zaujíma, alebo chce to použiť v podnikaní, alebo riešenia treba aj rodinných problémov, alebo kto, samozrejme, prvoraj tí, ktorí chcú ísť do komunálnej politiky, alebo do politiky obecne, aby získali taký intro, taký základný prehľad o tej sociologickej mechanike, jak to tam reálne funguje, že to není nič také zložité a nemusia sa toho báť, a aby tam proste ľudia len išli, aby sa nenehali znechutiť, že to je zlé, že to je celé mafiánske a tak ďalej. Nie. Hej. Všetky tie metódy sa dajú použiť aj pre dobré ľudí. Hej. A treba sa len naučiť tie pravidla cestnej premávky, aby tam človek si niečo sám neurobil alebo niekomu neuškodil. Že to je všetko. V zásade nič zase až tak zložité. Stačí pár dní, respektíve týždňov si to prejsť a naozaj by to mohlo veľmi významne pomôcť. Nič lepšie neviem poradiť. A snáď sa teda ešte vidíme, počujeme. A díky moc za tie relácie. Praslav, drž sa a snáď teda na budúce. Zdravím všetkých poslucháčov. Pekný večer ešte. Utekám do roboty za kolegami. Dúfam, že ale ide akurát. Majte sa pekne. Čau, čau. Do počutia.